Vedeli by ste, že táto krásna drevenica má takmer 300 rokov. Tej roboty na nej bolo dosť. V akom stave bola tá chalupa, keď ste ju objavili? V stave takom, že ako keď 1,5 generácie neobýva nejaký dom. Euka, máte môj obdiv, pretože vy ste sa rozhodli chaluparčiť, keď ste mali dvojročné dieťatko. Bola to aj taká výzva a zmena z tých materských povinností. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.